veľmi príjemný hotel, zvlášť pre rodiny s deťmi v tejto časti ostrova, predstavuje štvorhviezdičkový Crystal Springs. Má krásnu záhradu s množstvom kvetov. Nachádza sa v blízkosti malebného rybárskeho prístavu, iba 5 km od centra Protarasu. Ponúka vonkajší bazén s oddeleným detským bazénom, ako aj izby s balkónom a výhľadom na Stredozemné more. Po verejných priestoroch je k dispozícii bezplatné Wi-Fi pripojenie na internet. Reštaurácia Salamina ponúka medzinárodné pokrmy, regionálnu kuchyňu, ale aj špeciálne detské menu. V hoteli nájdete aj grécky bar, kde sa podávajú ľahké, čerstvo uvarené jedlá. Naskytá sa z neho úžasný výhľad na pláž. Dětem se zde velmi, velmi páčí, protože mohou běhat po té krásné travičce, mohou si jít na houpačku, jsou tady různé dětské atrakce a je zde mnoho animačních programů pro děti. Takže pro děti je zde program, mohou jít do dětského klubu a rodiče si mohou jít zaplavat, odpočinout, protože se o ně postará, o ty děti, animátor, který tady funguje i dokonce česky a slovensky mluvící. Hotel si vybrala dokonce paní Klauzová jako místo svojí dovolenky. Byla zde dvakrát a velmi se jí tu, pokud se pamatuji, páčilo. Hotel taktiež ponúka rôzne tematické večery. Cyperský večer, ohňovú show, welcome drinky s manažerom hotela, ktorý sa sám pýta hostím, ako sa im u nich páči. Okrem iného sa tu dohovoríte po česky, po slovensky. A na zdraví, Jamas. Toto je frappé od managementu hotelu.